Michálek sa predstavuje prvýkrát na ľadovej ploche, ale predstavil sa neprestou rozohrávkou. Z toho nevzýšlo, pretože Kasper Degen a Jostrova musela byť krytá Ondřejom Pavelcom. Bola zrazená do rohu ihriska. Daniel Nilsen ale neudržal. Pásmo, Frolík. Frolík, stále sa Frolík a je to 1-0. Štvrtý český útok sa presadil pri svojom prvom striedaní. Mimochodom, Michal Frolík je jediným hráčom v histórii NHL, ktorému sa podarilo v play-off. Oh, to bola žrtka. Z nenazdajky sa Niklas Hart dostal do možnosti zakončenia. Z otočky trafil pravú žrtku, ale bolo to pravda s prispením Ondřeja Pavelca. Eliáš bol pripravený na rýchlu akciu. Ďalšia prieniková prihrávka na Milana Michálka a muž, ktorý hral aj v prvom zápase proti Lotyšsku na rozdiel od svojho brata Zbyňka Michálka, prekonáva obranu aj brankára svojím gólom na 2-0. Menší dôraz Čechov pred brankárom Galbraitha na to, aby mohol vyhodiť puk. Ten už je znova v pásme Dánov. Pred bránku sa nasťahoval Michálek a dáva svoj druhý gol v tomto zápase. Rýchla kombinácia Michálkom. Na rozdiel od Dánov, ktorí bránili túto kombináciu, tak Česi Havlát s Eliášom dobre vedeli, akým spôsobom budú vyhadzovať puk. A toto je gól, ktorý by mohol byť pripísaný Petrovi Čáslavovi, ale uvidíme, či nebol puk tečovaný pred Galbraithovou bránkou. Pravdepodobne áno. Puk bol tečovaný, ale uvidíme, či to bolo českým hráčom alebo niektorým z domácich hráčov. Kamera si vyberá Michaela Frolíka, takže by sme mali dvoch dvojgólových strelcov. Toto je práve to, čo čím častejšie sa to skúša, tým častejšie môže byť góla. Videli sme, že aj takáto náhodná teč môže dať gól. Plekanec! 5-0! Čudujem sa, prečo švédsky alebo dánsky trenér nezobere oddychový čas. Dáni to určite potrebujú, mali by určite čo najskôr niečo spraviť, lebo jeden gol za druhým a v krátkom slede. Stačila naozaj veľmi malá sekunda a Jágr sa natočila do čistej golovej šance. Ajajaj! To bude za trestné strieľanie. Je to tak? Samozrejme. Dánska obrana je úplne rozhodená. Práve aj z tohoto už dostali jeden gól, kedy vlastne z ľavej strany sa uvoľnil český hráč a teraz to bolo znova. Takže Patrik Eliáš má teraz bez toho, aby mal na chrbte nejakého obrancu, možno zvýšiť. No. Možno, že laxne. Teraz znova na Rolinka. Marek nabral rýchlosť. Krásna spolupráca s Voráčkom, tak toto bola opäť exkluzívna kombinácia od tej úvodnej prihrávky smerom na Rolinka. Kasper Jensen, Eskensen. Zmer vyrobil chybičku, Christiansen s Tarkou. Pálil ešte do Raška. Si sú v plnom počte, Frolík udržal puk, pýtal si ho Jiří Novotný a gól dal predsa len, nie Novotný, ale asi Petr Prúcha. To bol darovaný gól, keď to vidíme. Naozaj to bol gól, ktorý presne sa odrazil tam, kde hráč stál a do prázdnej brány. To sú veľmi radi hráči k takým gólom sa dostať, ale zase je to aj umenie hráča, aby bol v tých priestoroch. Keby sa motal niekde v rohu, určite by sa mu ten puk takto neodrazil. Takže je to aj o hráčovi, ktorý je v tých priestoroch, odkiaľ padajú góly. Posledná minúta tohto stretnutia. Mikkel Bettker na modrej čare. Mats Bettker. Christensen. Nie je z toho čestný úspech Dánska.
aj keď to mali Dáni teraz docela dobre rozohraté, bol tam voľný hráč, ale myslím, že Michálek si veľmi dobre lahol, ako je dlhý, veľký, zabránil tej prihrávke na voľného hráča. Tak určite je to príjemný, ale hraje sa na výhru a ja som rád, že sme to zvládli dneska, že sme vyhráli a získali sme 3 body, pretože to nebolo nič jednoduchého, Dánové kousali a až potom vlastne druhým gólu sme sa uklidnili trochu a pak nám to tam napadalo a díky tej druhej třetině sme vyhráli a určite to poteší, ale říkám, hraje sa na výhry a ne na nuly. Ako chutia prvé 2 góly v reprezentačnom drese? Tak určitě to super a určitě si to budu pamatovat. Vlastně je to první gol v reprezentaci a jsem za to rád a hlavně jsem mohl pomoct klukům vyhrát zápas a je to dobře, že jsme vyhráli.